Ja by som teda, tak dobrý deň, moje meno je Ladislav Kvas a chcel by som teda povedať niečo, teda priniesť pár slov o vývine zobrazovania priestoru v dejinách maliarstva od renesancie po kubizmus. Ja som teda vzdelaný matematik a vlastne preto ma aj zaujíma priestor. A vlastne ma to zaujíma v tom maliarstve aj z toho dôvodu, že keď sa pozrieme na antickú matematiku, na Euklida, Archimeda a podobne, tak oni vlastne pojem priestor nemajú, nepoznajú ho. A novoveká matematika začína skúmaním priestoru, ale ten pojem priestoru sa práve do matematiky dostal z umenia. To znamená, pojem priestoru vlastne neobjavili matematici a nie je to matematický pojem, alebo nie je to teda pojem, ktorý primárne vznikol v matematike, ale práve sa zrodil v maliarstve. Takže taká jedna veľce zaujímavá pekná téma je postupné objavovanie pojmu priestoru v maliarstve a následne jeho prechod do geometrie. Takže začneme vlastne fascinujúcou freskou od Giotto di Bondone, ktorá sa nazýva Zjavenie bratovi Augustínovi a biskupovi a je z roku 1325. A je to vlastne, tá freska je zaujímavá tým, že Giotto si už uvedomuje, že aby vyvolal predstavu hĺbky priestoru, tak musí vlastne na strope, čo sú tieto rovnobežné čiary, alebo teda priamky, malovať tak, že sa zbiehali v jednom bode. Ale ešte si neuvedomil, že vlastne ten úbežník, tento bod sa nazýva úbežníkom, musí byť pre celý obraz spoločný. To znamená, aj priamky na tieto stupný baldachínov vlastne tiež by sa mali zbiehať do jedného bodu. Takže istým spôsobom vidíme, že tá perspektíva v tom obraze je fragmentárna, to znamená, rôzne časti obrazu sú malované trošku v odlišnej perspektíve a je intuitívna, to znamená, nejakým si spôsobom objavil túto vlastnosť bez toho, aby presne vedel ju zdôvodniť alebo nejakým si spôsobom teda vysvetlite systematicky ako používať. Dalo by sa povedať, že keď namaloval jednu časť obrazu, odišiel na obed alebo ste niekam a keď sa vrátil, tak vlastne zvolil inde hľadisko, pretože úbežník je ten bod, oproti ktorému stojí maliar, keď maluje alebo keď sa pozerá na ten priestor, na tú perspektívu. Takže vlastne vidíme, že tá celá miestnosť je malovaná skutočne z akéhosi podhľadu, teda nejak priestor je malovaný zo spodu, kým ten stupný baldachín je malovaný viac čelne, musíte to hľadisko je trošku vyššie, lebo ešte raz, hľadisko je vlastne oproti bodu, v ktorom sa pretínajú rovnobežky, oproti úbežníku. Takže vidíme, že vlastne tá perspektíva sa rodí intuitívne. Ešte vlastne vysvetlím, prečo je ten obrázok černobielý alebo hnedošedý. To je z toho dôvodu, že je vlastne z knižky od Františka Kadeřávka, čo bol učiteľ deskriptívnej geometrie v Prahe za prvej republiky, teda a v 20. rokoch vydal krásnu knižku o perspektíve, kde vlastne ukazoval rôzne perspektívu, nielen akoby tú geometrickú, ale aj v tom výtvarnom umení. Takže ten obrázok je zobrazený z tej knihy, pretože tam práve Kadeřávek krásne domaloval tieto obrázky. Knižka vyšla niekedy v 20. rokoch a je teda veľmi zaujímavá. Giotto je autorom aj obrázku Oplakávanie Krista a vidíme, že toto je vlastne veľmi zaujímavý obraz, pretože jednak je to vlastne pokus zachytiť emócie. Takže vidíme, že maliar, ktorý objavuje perspektívu, to znamená nejakým si spôsobom sa snaží malovať striktne, geometricky, proste presne nejak objavuje tú geometriu priestoru, tak je súčasne maliarom, ktorý sa snaží alebo ktorý objavuje emócie. Ten obraz je zaujímavý aj tým, že vlastne vidíme, že tu je v podstate sú postavy, ktoré vidíme z boku. Na stredovekých ikonách, teda na proste ortodoxných ikonách, to je prakticky vylúčené. Na ikonách je vždy svetec zobrazený spredu v čelnom pohľade, pretože ikona je miestom akoby náboženského kontaktu s posvetným a tým pádom, aby človek mohol skutočne tým svetým vstúpiť do nejakého kontaktu, tak vlastne sa mu pozerá priamo do očí. Naopak, Judáš bola jediná postava na ikonách, ktorá bola malovaná z boku, aby nemohol dojsť práve k tomu akoby duchovnému kontaktu. A vidíme, že Giotto vlastne ruší tento zvyk, alebo zruší toto pravidlo a maluje viaceré postavy z boku, to znamená, skutočne ich maluje v priestorovom usporiadaní. Keď si pozrieme tie rane gotické ikony, tak vlastne na nich sú všetci svätí, anjeli a tak ďalej v čelnom pohľade na nás hľadia,
a pozeráme sa im priamo do očí. Takže tu na vidíme, že skutočne sa snaží zachytiť tú priestorové usporiadanie, ale súčasne vidíme tí anjeli, tento, ešte vidíme na tých tvárach zúfalstvo, smútok, beznádej, proste skutočne emocionálny stav, ktorý odpovedá tej scéne. Takže akýmsi spôsobom v tej renesancii, čo chcem zdôrazniť, je, že geometria a emócie sú nejakýmsi spôsobom spojené, že vlastne Giotto objavuje tú geometriu kvôli tomu, aby tie obrazy mohli byť ešte pôsobivejšie a naopak tá pôsobivosť je súčasťou tej geometrie. Takže je tam vlastne maliarstvo ešte nie je rozdelené. Teraz skočíme zhruba 50 rokov alebo proste do nasledujúcej generácie a je to Ambrosio Lorenzetti, ktorý namaloval slávny obraz Zvestovanie. Ten je v Siene, v Pinakotéke a ten obraz je teda zaujímavý, existuje celá ikonografia Zvestovania, to znamená podľa toho, ako vlastne má Madonna ruky a tak ďalej, tak vlastne sa dá určiť, čo ten obraz vyjadruje, teda on vyjadruje pokoru, to znamená, tu vlastne Madonna sa odozdáva, tá prijíma svoj osud. Tu vidíme holubicu, teda to je Duch Svätý a anjel vlastne je s tou Madonou, vidíte, že je trošku nižšie, už je tiež z boku, takže už je to vlastne to priestorové uchopenie. A ten obraz má dlaždice, to taliansky sa tomu hovorí pavimento, a to je velice častá a velice akoby obľúbená technika, ako možno navodiť pocit priestoru. Tým, že tie dlaždice sa postupne zmenšujú, tak vlastne máme pocit ubiehania do hĺbky priestoru. A zase, keď sa pozrieme na kadergávkov obrázok, to znamená, kadergávek zobral túto malbu a vlastne domaloval tam isté čiary. Takže vidíme, že skutočne tie dlaždice ubiehajú do spoločného úbežníku, takže niekde oproti tomuto bodu stojí maliar a z tohto hľadiska je tam tá perspektíva v poriadku. Ale keď si nakreslíme akoby diagonálne uhol priečky tých jednotlivých dlaždíc, tak vidíme, že dostávame krivku. A to je z geometrického hľadiska problém, pretože v skutočnosti tie uhol priečky tvoria priamku a obrazom pri premietaní obrazom priamky je vždy priamka. Takže z toho vidíme, že vlastne ešte Lorenzetti neovláda pravidlo, ktoré umožňuje presne zobraziť dlaždice, ale robí to intuitívne, zase máme akúsi intuitívnu fragmentárnu perspektívu a vlastne každá škola mala svoje pravidlo, to znamená, mali nejaký geometrický zákon alebo nejaký pomer, ako zmenšovali po sebe idúce dlaždice. A tým pádom vlastne sa často dá identifikovať škola alebo proste nejaký obraz podľa toho, či tá krivka vzniká, to konkáva alebo konvexná krivka, proste akým spôsobom vlastne tá krivka vzniká. Takže vidíme ďalší aspekt vlastne tej perspektívy, že objavujú maliari to zmenšovanie, ale zase to zmenšovanie objavujú len akoby postupne a nie v úplnej ostrosti. A postupíme zase o nejakých 60-70 rokov neskôr a to je Svätá Trojica od Mazača. A to je jeden z prvých dochovaných obrazov, teda je to freska, takže fresiek, ktorá má konštruovaný, geometricky konštruovaný priestor. A keď náhodou budete vo Florencii, toto je myslím, že v Florenckom dome, tak vlastne na malbe je zaujímavé, teda na stene je zaujímavé to, že v tomto, v tomto bode nad tým kostlivcom, teda v hrobe, je pomietke diera. To znamená, že tam mal vlastne mazaču zatočený kliniec a vlastne to odpovedá tomu úbežníku a vlastne tam sa mu zbiehajú tie rebrá a tak ďalej. Proste celý ten priestor je konštruovaný z tohto jedného úbežníku. Takže naozaj tento priestor je konštruovaný. Mazačo neobjavil pravidla perspektívy, tie objavil Brunelleschi, teda významný architekt, ktorý pôsobil vo Florencii, ale Mazačo a Mazzolino boli jeho kamaráti, priatelia, takže tých vlastne naučili. Tu na keď sa pozrieme, tak vlastne Mazačo umiera veľmi mladý, 27-ročný a vlastne vidíme, že priestor, teda geometria tohto obrazu je veľce presne geometricky konštruovaná. Námetom je Svätá Trojica, tu na vidíme syna, otca a to biele človeka, to je holubica, ktorá teda je tam akoby medzi nimi. Tento obraz mal pohnutý osud, pretože po Tridentskom koncile vlastne bol tento spôsob znázorňovania Svätej Trojice považovaný za neortodoxný, proste bol zakázaný a vlastne
bol vydaný príkaz túto fresku strhnúť. A našťastie ten príkaz vydali Vasarimu. A Giorgio Vasari bol veľmi významný architekt a maliar a znalec umenia. Takže čo urobil je, že dal dostrojiť veľký oltár drevený a nechal ho postaviť pred tú fresku. A tým pádom fresku vlastne obrovský oltár, to je veľmi vysokánsky obraz, takže myslím, že 6 metrov to má, takže tú freska, ten oltár vlastne tú fresku zakryl a tým pádom po niekoľko storočí, teda po 200 rokov vlastne nebolo vidieť, že tam niečo je. Až keď v 19. storočí ten oltár ako išli reštaurovať, tak ho proste odsunuli a zistili, že za ním je proste krásna freska. Takže nejakým spôsobom, len vďaka tomuto zásahu, teda Vasariho sa to zachovalo, teda tá freska existuje dodnes. A tým pádom máme prvý dochovaný, alebo jeden z prvých dochovaných obrazov s konštruovanou perspektívou. Pretože Brunelleschi namaloval dva malé obrázky, ale bohužiaľ ako ani jeden sa nedochoval. Takže vlastne nevieme, ako to maloval on. Takže vidíme, že okolo 1425 už je perspektíva objavené a toto je vlastne o rok neskôr Masaccio freska Vyhnanie z raja. Zase vidíme v podstate emotívne veľmi pôsobivý obraz, ktorý keby sme zobrali tú tvár Evinu, tak kľudne môžeme pripísať Munchovi alebo proste nejakému expresionistovi 20. storočia, to znamená 19. 20. storočia. Teda je to naozaj pôsobivý emotívny obraz a tiež je zaujímavé, že vlastne tá symbolika, to znamená zakrytie si tváre, to je vlastne symbol hanby a zase bytie sa do prst, to je symbol zúfalstva, takže nejakým si spôsobom ten obraz zase komunikuje teda symbolicky tých duševné stavy. Takže vidíme, že tá renesancia na jednej strane je teda veľce geometricky, akoby kreatívna, zaujímavá, proste objavuje priestor, objavuje niečo, čo vlastne geometria moc neskúmala a na druhou stranu teda tie pravidlá perspektívy a na druhou stranu teda vytvára emotívne pôsobivé obrazy. Ovšem, nie je to tak, že objavom perspektívy geometria v maliarstve končí. Je veľce krásny náhrobok syna Jeana Hopwooda, ktorý sa nachádza v rovnakom kostole ako Masacciova Svätá Trojica. A keď sa na ten obrázok pozrieme, tak je na ňom niečo problematické, alebo niečo nie je v poriadku. Keď sa pozeráme na podstavec, tak podstavec je malovaný z podhľadu. To znamená, človek, teda hľadisko, sa nachádza, niekde vidíme ešte aj tu na tú rímsu, vidíme zo spora, takže niekde až takto nejak nízko. Naopak, ale keď sa pozeráme na jazdca, tak vlastne jazdec je namalovaný z bočného pohľadu. Takže obraz je vytvorený spôsobom, ako ho nikdy nikto vidieť nemohol. Proste nie je možné vidieť náhrobok, alebo teda nejakú sochu, jazdeckú sochu, ako takýmto rozpolteným alebo rozštiepeným hľadiskom. A príčina je veľce jednoduchá. Keby to bolo celé namalované z podhľadu, tak vlastne sa pozeráme na veľké brucho konia, prípadne nohu jazdca a jeho hlavu a tvár vlastne nám máme skoro zakrytú. Takže by to bolo v podstate ako, pripravili sme si ako malí červíci, ktorí sa pozerajú na obrovského konia. Keby to teda bolo namalované celé z tohto spodného podhľadu. Naopak, keby sme sa na to celé dívali z boku, tak je to úplne obyčajný, banálny pohľad na obyčajný náhrobok. A účelo týmto jemným konfliktom, teda rozštiepením hľadiska na bočný a spodný pohľad, tak vlastne tam vnáša určite napätie a podľa mňa akoby navodzuje pocit, že tá socha sa vznáša. Proste keď sa pozeráme, bez toho, že si uvedomili a analyzovali naše pocity, sa pozeráme na tú fresku, tak vlastne vidíme, že tá spodná časť nás vytvára pocit, ako by to bolo niekde hore, ale na druhej strane nie je to hore tak, že by to dominoval ten priestor. Takže podľa mňa práve je pozoruhodné, že slovenčina má v slove vznešený, to znášanie sa. Takže je možné, že toto je nejaký pocit alebo teda fenomén, proste archetyp toho, ako chápeme alebo ako vnímame vlastne vznešenosť. Vznešenosť je nejaká ľahkosť, niečo, čo je proste v priestore nad nami. Takže tu máme v podstate porušenie, striktne vzaté porušenie pravidel perspektívy, ale urobené so snahou dosiahnuť určitého estetického cieľa, určitej pôsobivosti, ktorá vlastne by sa pri dodržovaní normálnych pravidel perspektívy pomerne zle dosahovala. A podobne majstrom maliarstva, teda vo všetkých
súvislostiach je Leonardo da Vinci, ktorý ešte o mnoho jemnejším spôsobom vlastne urobil to isté. A keď sa pozrieme, teda rozštiepenie hľadiska, keď sa pozrieme na ten obraz, tak na jednej strane máme horizont v podstate vo výške oka, keď to zakriem, tu je to pod ňou a tu je to na výške oka. Takže vlastne ten horizont je rozpoltený. Ten horizont je rozpoltený na dva a môžeme to vidieť tak, že keď si zakrieme obraz, teda jednu polku obrazu a necháme len jedno oko a horizont, tak vidíme, že to oko je nad tým horizontom. No a čo je horizont? Keby sme išli, ja mám ešte taký sen, ako podať si grantovú žiadosť a skúmanie horizontov, že by som si zobral obrazy v obrazárniach a ísť sa pozrieť tam, čo sa nachádza na horizonte toho obrazu. Pretože vidíme horizont jasne namalovaný, musí to krásna čiara a tak ďalej, musí obrazne ho poznáme. Ale keby sme došli do krajiny, tak vlastne sa tam nič nenachádza. Horizont nie je niečo. Horizont nie je nejaký objekt, nejaká vec, nejaký predmet, ktorý obraz zachytáva. Horizont vzniká v obraze kvôli tomu, že vlastne my sa pozeráme z určitého pohľadu. Keď si čupnem, tak horizont ide so mnou dolu. To znamená, horizont je vlastne mi fixuje výšku môjho pohľadu. Takže horizont v obrazoch vzniká nie preto, že by bolo niečo skutočného, čo vlastne ten horizont zachytáva, ale preto, že horizont fixuje moju pozíciu vo vzťahu k obrazu. A čo to Leonardo robí, je veľmi jemná vec, že totiž to z jedného pohľadu je ten horizont trošku nižšia ako oko. To znamená, že Mona Lisa je vyššia než ja. Teda sa na ňu pozerám zdola, z akéhosi submisívneho alebo podradenej pozície. Na druhej strane, kde vlastne keď si prikryjem druhú stranu obrazu, tak vlastne to oko je na výške horizontu, takže ona sa mi pozerá priamo do očí. A tým, že Leonardo oba tieto horizonty umiestnil na jeden obraz, tak vlastne nedáva nám možnosť, alebo nemôžeme si ujasniť svoju pozíciu voči Mone Lise. Proste neviem si ujasniť, kde vlastne ako sa nachádzam, v akej výške teda sú moje oči. Sú vo výške jej oči, alebo sú trošku nižšie. A túto svoju neistotu voči, tá neistotu zaviatí pozície voči priestoru obrazu, premietame na ňu a vnímame ju, že vlastne Mona Lisa je tajomná. Takže tá tajomnosť Mona Lisy je de facto dosiahnutá geometrickými prostriedkami. Pretože tým, že Leonardo rozumie tomu, akú funkciu má horizont, ako horizont funguje, tak vlastne nejakým si spôsobom rozohráva tú neistotu v nás. A keďže tento klub je filozofický klub, tak tu môžem citovať Wittgensteina, pretože práve Wittgenstein zaviedol veľce zaujímavé odlišenie, teda zaviedol pojem formu zobrazenia, keď vysvetľuje, akým spôsobom vlastne jazyk vôbec môže odkazovať ku svetu, alebo môže reprezentovať skutočnosť, tak hovorí, že robí to, pretože jazyk a svet majú spoločnú formu zobrazenia. A podľa Wittgensteina forma zobrazenia obsahuje všetko to, čo sa na obraze ukazuje, alebo v jazyku, čo sa v jazyku ukazuje, ale nedá sa vyjadriť. A podľa mňa horizont je úplne ako paradigmatickým príkladom aspektu formy zobrazenia. To znamená, ten horizont jasne vidíme, to znamená, on sa v obraze ukazuje, ale nie je vyjadrený, nie je to obrazom niečoho. Proste on ten obraz nezobrazuje nejaký skutočný, keď mám obraz domu, tak ten dom je na obraze preto, lebo v skutočnosti je nejaký dom a ten obraz ten dom zobrazuje. Ale v prípade horizontu v skutočnosti nič nie je. To znamená, horizont nie je vyjadrený. Horizont nie je v tom obraze, pretože je to nejaký znak zobrazujúci niečo mimo, ale je tam proste patrí k forme. Takže na moja predstava je, že tie kachličky u toho Lorenzetti, zmenšujúci sa k pavimento, teda pravidlo zmenšovania sa pavimenta, podobne ako ten úbežník, ktorý teda sa Giottovi rozštiepil, rozpadol a podobne ten horizont sú vlastne prvky formy zobrazenia. To znamená, kachličky v skutočnosti sa nezmenšujú. Takže obraz, na obraze ja vidím zmenšujúce sa kachličky, ale keď sa ma niekto spýta, aké sú tie kachličky, musím povedať, že rovnaké.
To znamená, ja tam vidím niečo iné, než tam je priamo nakreslené. To znamená, ukazuje sa tam nejaký aspekt, nejaká črta, proste niečo sa mi v tom obraze ukazuje, čo vlastne nezodpovedá tej skutočnosti. Takže podľa mňa je to aspekt formy. Rovnako ako na otázku, aké sú tie dve priamky v tom, na tej povale, na tom, tak vlastne tiež musím povedať, že rovnobežné, aj keď vidím, že sa zbiehajú. Takže zbiehanie sa rovnobežiek, úbežník, zmenšovanie sa dlaždíc, horizont, to všetko sú aspekty alebo prvky formy zobrazenia. To znamená, sú to veci, ktoré vlastne ten obraz, sú na obraze prítomné, sa tam ukazujú, ale nie sú vyjadrené, nevyjadrujú niečo skutočné. Proste nemôžem ich brať doslovne a nemôžem sa spýtať, dobre, tak odmeriam si na obraze uhol, v ktorým sa mi pretínajú tie priamky bežiace do hĺbky a tento uhol budem chápať ako nejakú vlastnosť. Ten uhol nemá žiadnu skutočnú výpovednú hodnotu, to nie je nič skutočné. To sa len ukazuje v tom obraze ako nejaký prvok formy. A teraz to je velice zajímavý obraz a to je posledná večera Leonarda da Vinciho. A teda to je v Miláne, zase velikánska freska, ktorá je teda známa aj z filmu Da Vinciho Kód a mnohých iných súvislostiach. Ale o tejto freske teda písal aj Pavel Florenský. Pavel Florenský bol súčasník Františka Kadeřávka a bol to vlastne významný teda aj matematik a mních a teológ a ikonológ a tak ďalej. A vlastne je to veľmi zaujímavé, písal okolo roku 1920, kedy sa v ruskej ikonografii odohrala veľmi zvláštna vec. Oni dostali chemické prostriedky na čistenie ikon. To znamená, tie ikony, ktoré boli po stáročia úplne čierne a v podstate na nich skoro nič nebolo vidno, zrazu chemicky vyčistili a zistili, že majú nádherné proste svietiace farby a že sú ako radosné, že tá atmosféra tých ikon je úplne iná, než akú človek, akoby, aký pocit stále získal, keď sa pozeral na tie časom už zašlé a proste zhnednuté, stmavnuté ikony. A vlastne oni objavili takú zvláštnu vec, že samozrejme na tých pravoslavných ikonách to zobrazenie priestoru nie je úplne 100%. Proste ono to tam hovorí sa tomu obrátená perspektíva, to znamená priamky ubiehajúce do hĺbky priestoru sa nepretínajú, nesmerujú k úbežníku, ale naopak sa rozchádzajú. A to bola črta, ktorá teda bola považovaná za chybnú a tak ďalej, pretože koncom 19. storočia bola perspektíva považovaná za kánon. To znamená, to bolo správne, tak sa má malovať, lebo skutočne tak veci vyzerajú a všetko ostatné bolo považované za chybné. Až retrospektívna výstava prác Cézana vlastne umožnila kunsthistorikom pochopiť, že sa dá vytvárať ilúzia priestoru úplne iným spôsobom, než zbiehaním sa rovnobežiek a podobne, teda než tým spôsobom, ktorý robí perspektíva. Takže Cézan vlastne našiel úplne iný spôsob malovania priestoru ako renesancia a vlastne to vyvolalo diskusiu a pochopenie, že perspektíva je len jeden spôsob, je to len jedna forma, ako ten priestor malovať. No a práve to, čo ja podnietilo Florenského, že si povedal, že je možné, že tie pravoslavné ikony majú jednoducho inú formu. Že oni nie sú nesprávne, že to nie je chybné malovanie, je to proste iná geometria. A preto začal písať, napísal knižku o ikonostázi a napísal niekoľko teoretických štúdií, v ktorých sa práve snaží vysvetliť tú obrátenú perspektívu a porovnávajú to práve s poslednou večerou Leonarda a ukazuje pozoruhodnú vec. Ukazuje, že vlastne tento obraz je geometricky problematický. Keď si predstavíme, že tu Kristus sedí, takže keď sa postaví, tak má hlavu skoro u stropu. A keď si predstavíme, že tu máme stôl, a teraz vidíme, aká široká je tá miestnosť, v podstate tá miestnosť je úplne vyplnená tým stolom, tá miestnosť je nízka a istým spôsobom proste je problémová. No a vlastne, samozrejme, Leonardo to robí zase cieľavedome, to znamená, že to je opäť určité použitie perspektívy, o chvíľku si ukážeme aké, spôsobom, aby to vyvolávalo dojem, blízkosti Krista. Proste, keď sa na ten obraz pozrieme, tak skutočne máme pocit, akoby, že tí apoštoli i Kristus sú vlastne blízko k nám.
No a to vysvetlenie je vlastne veľmi zaujímavé a podal ho Kadeřábek, že vlastne existuje niečo ako dištančný bod. Dištančný bod sa dá zistiť v obraze tým, že si predstavíme nejaký štvorec, ktorý máme a ideme diagonálou a tam, kde nám diagonála pretne horizont, to znamená, predstavíme si, kde tu máme v obraze zhruba horizont, ten beží niekde tady, tu na teda, hebro, že úbežník v obraze je urobený tak, že práve je to v Kristovej hlave, takže máme tu horizont, takže kde nám tá diagonála pretne horizont, tak tým dostávame tzv. Dištanciu. Takže vieme nielen, že maliar stojí oproti úbežníku, ale stojí oproti úbežníku vo vzdialenosti rovnej dištancii. Takže ešte raz, keď si tu vezmeme nejaký štvorec, urobíme jeho diagonálu, tak kde nám tá diagonála pretne horizont, tak táto vzdialenosť je dištancia. No a práve keď si uvedomíme dištanciu tohto obrazu, tak zistíme, že čo tu Leonardo urobil, je vec, ktorá sa dneska dá veľce pekne vysvetliť, pretože všetci máme digitálne fotoaparáty a vieme, čo je to zoomovanie. To znamená, Leonardo maluje obraz z určitého pohľadu, ale maluje nie to, čo z toho pohľadu vidíme, ale maluje vyzumovaný obraz. To znamená, on si vlastne istým spôsobom ten obraz priblížil a namaloval ho priblížený. To je dôvod, prečo je tá postava Krista neúmerne veľká. To znamená, tá celková geometrická konštrukcia, proste tá perspektíva, ako ja ten obraz vnímam a ten námet, ktorý je tam namalované, sú rôzne. To znamená, podobne ako v tej Mona Lise sú tie horizonty rozpohybované, tak vlastne tu na vidíme, že ten bod, z ktorého sa na to pozerám a to, ako je zachytený ten námet, vlastne to nie je ten istý bod. On jednoducho zozumoval, ten námet nám dal priblížil a tým pádom zase dosahuje to, čo chce. Proste, teda zase porušením vlastne pravidel perspektívy, lebo normálne sa nedá urobiť to, že sa pozerám na nejakú postavu a si ju vyzumujem do blízka. Ale Leonardo to vedel urobiť a práve vďaka tomu zase ten obraz pôsobivý. Čím chcem povedať, že jak ten Paolo Uccello, tak Mona Lisa, tak Posledná večera sú príkladmi toho, že ešte aj potom, keď objavím geometrickú perspektívu, ja môžem porušovať pravidlá perspektívy a tým ešte robiť obrazy, malovať ešte obrazy lepšie, ešte pôsobivejšie. No a teraz prichádzajú na scénu matematici, teda ešte nie úplne. Je tu zaujímavý obrázok teda z knižky De Pictura, ktorá vyšla 1435 od Leona Battista Albertiho. A je to jedna z mnohých a významných knižiek, kde maliari sa pokúšajú reflektovať, ako vlastne vzniká perspektíva, ako sa maluje perspektíva. A v tomto obrázku Alberti vlastne vysvetľuje, toto je prekreslený obrázok, ale v podstate je to tako, ten Alberti obrázok akoby nakreslený dnešnými prostriedkami. Takže ako, to je Albertiho rada Lorenzettimu. Čo mal robiť Lorenzetti, aby tie diagonály, ktoré sú tu, boli priame, a nebola to krivka. Tu som urobil diagonály 2,1, 2,1, 2,1, proste, a to je jedno, ľubovné diagonály, jednoducho, tá spojnica tých vrcholov musí byť priama. Na to, aby to Alberti pochopil, alebo teda vysvetlil, tak čo urobil? Vezmeme ten obráz, toto môže byť ten Lorenzettiho obráz, tu máme to pavimento, tu máme tu dlažice, tu je Mária, tu je aniel a tak ďalej. A ja celú tú situáciu namalujem ešte raz. To znamená, ten obraz chytím, otočím a tu nám bude ten obraz v boku. To znamená, obraz vlastne vidím len tú hrúbku plátna. Tu je obraz maliara, vidím, že to oko je naozaj vo výške oproti akoby úbežníku a je to vtedy oproti bodu, kde sa pretínajú tie priamky smerujúce do hĺbky priestoru. A teraz ale, pretože sa na to pozerám z boku, tak tu nám je nič neubieha do hĺbky priestoru a môžem namalovať rovnako veľké, teda ekvidištantné dlažice. Tie dlažice spojím s okom, takže tu máme dištanciu, toto je dištancia, takže tu je úbežník. Úbežník je ten bod obrazu, ktorý je oproti oku a toto je dištancia. To znamená, to je vzdialenosť, v ktorej stojí oko, z hľadiska ktorého svet vyzerá tak, ako je to namalované. No a keď ja pospájam jednotlivé dlažice s tým okom, tam, kde mi to pretne plátno, dostávam veľkosti tých dlaždíc a to prenesiem do toho obrazu a mám ako
správne skonštruované pavimento. Alberti hovorí konstrukcia legitíma, to znamená akoby legitímna alebo správna konštrukcia. Čím je tento obrázok pozoruhodný a zaujímavý je, že vlastne má dve hľadiská. Tu mám ten obraz namalovaný dvakrát. Ten obraz je tu prítomný jednak v čelnom pohľade, jednak v bočnom pohľade ako tá úsečka. To oko maliara je tu pred tým obrazom zhruba v tej distanci. Ja vidím, že tu je jedno oko a tu je to isté oko zachytené ešte raz. To znamená, Alberti vlastne na to, aby zachytil priestorovú štruktúru, aby zachytil to ubiehanie do hĺbky priestoru, tak tú istú situáciu zobrazí jednak akoby spoza chrbta maliara. To znamená, sa na to pozeráme, ako by ten maliar bol priehľadný a videli sme celú situáciu, ako jak to, ten obraz vyzerá. A dajú tam ešte raz v inom pohľade. Samozrejme, všetci z vás, ktorí ste sa učili deskriptívnu geometriu, viete, toto je typický spôsob, jak v deskriptívnej geometrii vytvárame alebo kódujeme informáciu o priestore, že urobíme dva pohľady na tú istý, na ten istý predmet, dajme tomu čelný pohľad a bočný pohľad, a z ich vzájomného vzťahu vlastne vyčítame informáciu, ktorú potrebujeme. A preto hovorím, že vlastne tu je jedno hľadisko a tu je druhé hľadisko a obe hľadiska nazývam ako vnútorné, to znamená patria k tomu námetu, patria k tomu, čo tu je, proste, čo to ukazuje. Pretože existuje aj iný maliar, ktorý tiež napísal pojednanie o perspektíve, teda je to Albrecht Dürer a 1525 vydával krásnu knižku, ktoré teda vysvetľuje z nich perspektívy. A to zase nejakým spôsobom robí to isté, čo robil Alberti, to znamená, snaží sa porozumieť tomu, ako vzniká perspektivistický obraz vázy. Takže mám tu nejakú vázu na podstavci, mám priehľadnú fóliu a teraz tu si zatlkol do steny kliniec, na kliniec dal špagátik a na ten špagátik pripevnil trubičku. Prečo to robí? Aby sa mu nestalo to, čo sa stalo Jotovi, že vlastne odíde na prestávku a keď sa vrátí, začne malovať z iného pohľadu. Takže hľadiskom je tento bod. To je bod, pre ktorý, ako maluje, máme tak, že zvolí nejaký bod na váze a teraz tam je ľud svetla pretne tú fóliu a smeruje cez tú trubku jeho oko, špagát až do toho klinca. Tak vlastne tam je ten ľuď pretnie fóliu, tak tam dá bodku. Takže vlastne stred premietania nie je jeho oko, stred premietania je bod je klinic. A to je veľmi dôležitá vec, že stredom premietania, a to je akoby tá krásna vec, ktorá sa v tej geometrii stane, že sa oddelí stred premietania od bodu vnímania. Proste normálne vlastne keď malujeli a keď malovali gotickí maliari, keď malovali stred, proste renesančné, ako pred, tá ranné renesančné maliari, tak vlastne oni malovali ako vidia, to znamená malovali z pohľadu toho subjektívneho vnímania a prežívania. A tu zrazu sa to prežívanie oddelí od toho fixovaného pohľadu. Merleau-Ponty v knižke Oko a duch vlastne hovorí, že renesancia je disciplinácia oka. Že vlastne oko maliara sa istým spôsobom disciplinuje a tu vidíme, že tá disciplína je pomerne tvrdá, je daná klincem a teda špagátom, takže skutočne to oko je vlastne zavesené na tú, hej, musí sa dívať cez tú trubku a tým pádom sa konštruuje z tohto jedného bodu, z tohto stredu premietania, takže stred premietania sa oddeluje od oka, ktoré vníma, od toho subjektu a vlastne stáva sa už vyslovene vecou, predmetom, proste bodom v priestore. A tento obraz je zaujímavý tým, jednak, že vlastne tu máme teda stred premietania, takže povedal by som, že tu je hľadisko vnútorné, ale celý obraz je namalovaný v perspektíve a keď si pretneme tieto priamky, tak zistíme, že niekde tu je úbežník, takže tu niekde stál Dürer, keď tento obraz maloval. Tak, takže vlastne vidíme, že Dürer stál niekde pred týmto bodom určitej vzdialenosti. Zase z tohto štvorca, keby sme si zobrali diagonálu, tak vieme nájsť dištančný bod, to znamená, vieme určiť asi zhruba v akej vzdialenosti od tej miestnosti stál. Takže tu máme jedno vonkajšie hľadisko, z ktorého sa pozeráme
na vnútorné hľadisko, ktoré dajme tomu je v tomto bode, takže toho maliara. Takže nejakým si spôsobom Dürer to robí akúsi psychoanalýzu. Proste teda analyzuje, alebo snaží sa porozumieť tomu, čo robí, keď maluje perspektívu. A vidíme, že perspektíva rozumie zaujímavým spôsobom. Rozumie jej ako vzťahu trojrozmerného vzoru alebo predmetu a jeho dvojrozmerného obrazu a hovorí nám, že vlastne perspektíva je stredové premietanie. Čiže ja tu mám stred a to je zaujímavé, lebo ten stred premietania je úplne iný bod ako všetky ostatné. Tu je vlastne oko. Toto je vlastne nejakým si spôsobom abstraktne prenesené oko do sveta. To znamená, tak ako sa slovo stalo telom, tak dalo by sa parafrázovať, že perspektíva je taký menší zázrak, tam sa len oko stalo telom. Takže vlastne, alebo teda videnie, bo je ten súb, je to proste to miesto, kde sa prežíva, teda oko sa stalo bodom, takže nejakým spôsobom sa stalo súčasťou sveta. Každopádne teda vidíme, že tento bod je úplne iný bod ako všetky ostatné, pretože to je bod, z hľadiska ktorého pohľad na ten obrázok, ktorý tu vznikne, vyvoláva úplne identický pohľad ako pohľad na, teda dojem ako pohľad na tú vázu. Pretože každý paprsok svetla, ktorý vychádza z tej vázy a ide do toho oka, je rovnaký, pretože tam na tej fólii sa dáva presne tej farby bodka, ako mal ten paprsok, takže vlastne, keď sa to celé dokončí, tak skutočne, keď to svetlo vychádza z toho, z tej fólie a ide do oka, alebo keď svetlo vychádza z tej vázy, ten dojem je úplne, úplne identický. Takže tak by sa dalo definovať hľadisko, že hľadisko je ten bod a je to jediný bod, z hľadiska ktorého pohľad na predmet a pohľad na obraz vyvolávajú presne ten istý dojem. Takže to je jedna veľmi zaujímavá vlastnosť. A vidíme, že táto rytina Dürerová má tú vlastnosť, že máme jedno vnútorné hľadisko a jedno vonkajšie, z ktorého sa pozeráme na celú tú situáciu. Kvôli čomu to vykladám je, že, a pardon, dobre, tak teraz ideme ešte k tomu, jak sa na to pozrú matematici. Gérard Bézard je, alebo teda bol významný francúzsky matematik a v podstate súčasník Descartes, bol len o 5 rokov starší ako Descartes a dožil sa a zomrel 11 rokov neskôr, takže žil ako dlhšie než Descartes, ale v zásade to bol matematik, ktorý je do istej miery zatienený Descartesom, pretože Bézard vymyslel projektívnu geometriu a projektívna geometria je práve s pokusom vyrovnať sa s tým, ako to funguje pri zobrazovaní priestoru. A vlastne v tej istej dobe Descartes vytvoril analytickú geometriu a tá analytická geometria sa stala tak slávnou, že vlastne Descartesa zatienila a trvalo ešte nejakých zhruba 200 rokov, než sa tie Descartesove objavy plne docenili a vlastne tá projektívna geometria akoby sa stala významnou matematickou teóriou. No a Descartes prišiel s tým, že vlastne maliari sa pozerajú na perspektívu príliš komplikovane. Maliari vlastne sa snažia, ako ten Dürer, sa snaží porozumieť perspektíve ako vzťahu trojrozmerného predmetu a jeho dvojrozmerného obrazu. A Descartes hovorí, že ten predmet môžeme z hry vynechať. Predstavme si, že máme dokonalý perspektivický obraz vázy a necháme toho Dürerovho maliara malovať obraz vázy. V okamžiku, keď nedáva pozor, ho zabavíme, ukradneme mu vázu a na jej miesto dáme dokonalý perspektívny obraz tej vázy. Keď je ten obraz tej vázy dokonalý, maliar si to nemôže všimnúť, pretože z definície dokonalý perspektívny obraz je ten, ktorý v oku vyvoláva úplne rovnaký dojem, ako vyvoláva ten originálny predmet. Čo to znamená? To znamená, maliar na svojej fólii začne malovať obraz obrazu vázy. A podstatné, čo si Bézard uvedomil, je, že čo sa deje na tej fólii maliarovej, je v oboch prípadoch absolútne presne to isté. Zvolí si nejaký bod, pozrie sa, kde akoby lúč vychádzajúci z toho bodu prejde fóliu, tam dá bodku a tak ďalej. Takže má tu vlastne nejaké hľadisko a z toho hľadiska premieta to na tú fóliu. Výhoda, teda čo robil Bézard, je, že nahradil predmet jeho obrazom. Výhoda tohto triku je v tom,
že popísať vzťah trojrozmerného predmetu a jeho dvojrozmerného obrazu je veľmi ťažký a vlastne to v súčasnosti robí počítačové videnie a proste celá tá robotika, ako s týmto vlastne zápasí, aby naučili tie roboty rozpoznávať predmety. Kdežto, keď ja nahradím tú vázu jej obrazom, tak vzťah tohto obrazu, jeho teda hej, obrazu a k obrazu obrazu, je matematicky veľmi presne popísateľný. Je to stredové premietanie z tohto stredu. Takže tým vidíme, že vlastne čo dizajn vytvára, je reprezentácia reprezentácie. Nie je to reprezentácia skutočnosti, je to reprezentácia reprezentácie. A to je vec, ktorá sa v matematike zopakuje niekoľkokrát. Keď Frege sa snaží definovať, čo je to číslo, nekladie si otázku, čo je to číslo skutočne, kladie si otázku, čo to znamená, že dve množiny majú rovnaký počet prvkov. Teda, že mám jednu vec a druhú vec a ich vzájomný vzťah. Teda, kladie si otázku zachovávania počtu. Podobne ako Desargues si kladie otázku, nie ako vzniká perspektivistický obraz, ale ako vzniká perspektivistický obraz perspektivistického obrazu, teda ako sa zachováva perspektíva. Takže toto sú podľa mňa ako veľmi zaujímavé a pozoruhodné veci, že skutočne vlastne týmto pádom sa tá perspektíva stáva matematicky presne popísateľnou. Vďaka tomuto triku nahradenie predmetu jeho obrazom. A samozrejme, čo Desargues urobí, je, že z hľadiska urobí stred premietania. To znamená, spredmetní oko. A to je tá dôležitá vec, pretože vlastne, keď sa pozrieme na renesančné obrazy, tak samozrejme z obrazu viem vyčítať, kde stál maliar, keď maloval. Stál oproti úbežníku vo vzdialenosti rovnej dištancie. To znamená, ten maliar tam nie je zobrazený, ale ten obraz ho ukazuje. Takže to hľadisko vlastne je súčasťou formy zobrazenia, aspoň zmysle Wittgensteinovom. A čo to robí Desargues je, že to, že to zobrazí. To znamená, nejakým spôsobom to vyjaví. Spraví z toho znak jazyka. Teda jazyk začína svoju formu, ale nie svoju formu, lebo sme si ukázali, že samozrejme, toto nie je moje oko, ja stojím tu predtým a ja sa pozerám na ten obraz iného. To znamená, to nie je moje hľadisko, to je hľadisko tohto maliara. Každopádne teda istú formu zobrazenia začína ten obraz vyjadrovať. Predtým sa forma zobrazenia ukazuje. Wittgenstein vlastne hovorí o tom, že forma zobrazenia je to, čo jazyk nevie vyjadriť, čo sa v jazyku len ukazuje. A tu vlastne Desargues, to zabudovanie hľadiska do obrazu, znamená, že ja z niečoho, čo sa len ukazovalo, ja to vyjadrím, urobím z toho znak. Takže v podstate vlastne skutočne mení tú formu zobrazenia a vlastne vytvára takú perspektívu. A toto je veľmi dôležité pre dejiny matematiky, pretože všetci vieme, že rovnobežky ubiehajú nejak tak ďaleko. A zdá sa nám tie kolajnice, že sa niekde tam nekonečne zbiehajú, pretínajú a tak ďalej. A Desargues si povedal, dobre, predstavme si, že máme jednu mapu, máme jeden obraz, takže vlastne, keď sme to mali tu, tak tu máme jedno plátno, teda jednu fóliu, druhú fóliu a tie fólie sú rovnobežné. A keď ja túto fóliu sklopím, to znamená, to je tá vlastne tá fólia, ktorá mi nahradila tú skutočnosť, ja som nahradil skutočnosti obrazom, a tu mám tie dve rovnobežky. Takže predstavím si, že mám dve rovnobežky. Tu je fólia, tu je oko maliara a maliar začína na túto fóliu malovať obraz tých rovnobežiek. Ako to robí? No zvolí si bod, spojí ho do stredu premietania a tu dá bodku. Keď s tým bodom pôjde trošku ďalej, bodku dá tu a tak ďalej. To znamená, dostane túto priamku. Keď zoberie tú rovnobežku, dostane túto priamku. A čo sa teraz s tými priamkami stane? Oni sa pretnú. Odkiaľ oni sa pretnú? No keď si predstavím, že všetky tieto body, ktoré sú tu na tejto priamke dolné, na tej priamke A, spojím s tým okom, tak dostanem rovinu. Keď toto spojím s tým okom, všetky tieto body, dostanem druhú rovinu. Ale tie dve roviny sa mi predsa v tom oku pretnú. To znamená, roviny, keď sa pretnú v jednom bode, pretlínajú sa v celej priamke. Takže vlastne, ja tu mám jednu rovinu, tu si vieme predstaviť to ako by tu, druhá je tá, a oni sa pretínajú v tejto jednej priamke. To znamená,
Čo vidím? Vidím, že tie obrazy tých rovnobežiek sa mi pretnú v bode P. A Desargova predstava je dobré, tak môžem povedať, že tento bod P je obrazom ich priesečníku v nekonečne. Takže Desargues urobil takú zvláštnu vec, a to je vlastne podstatný krok projektívnej geometrie, že ja rovinu doplním o nekonečne vzdialené body. To znamená, predpokladám, že v nekonečne mám body, a tieto dve priamky teda mi ubiehajú ako rovnobežky do nekonečna a oni sa mi v tom nekonečne pretnú. Čo je ale dôležité, je si predstaviť, že keď ja tu na tým bodom utečiem do nekonečna, tým bodom B idem sem, a teraz keby som išiel tu trošku ďalej, tak vidím, že sa vlastne vraciam z tej strany. Inak povedané, keby som tam utekal do nekonečna, tak zhora sa blížim do tohto bodu. Inak povedané, to nekonečno tam a nekonečno tam je jeden bod. Takže dve priamky sa pretínajú len v jednom bode, to znamená nekonečno tam a nekonečno tam je jeden bod, ja keď tam nekonečno odídem, tak odtiaľ sa vrátim. To je ako zvláštnosť tej projektívnej geometrie, trošku kontraintuitívne, ale musíme sa na to zvyknúť, ale musí to tak byť, pretože dve priamky sa pretnú len v jedinom bode, ničom inom sa nebude, nemôže sa pretnúť v dvoch bodoch. Keby sa pretli v dvoch bodoch, už to je jedna priamka, alebo dva body určujú jednu priamku. Takže tým pádom Desargues akoby doplnil body v nekonečne a tým vytvoril veľmi zaujímavú vec. Predstavme si, že tu máme parabolu. Moja otázka znie, čo robí parabola v nekonečne? Ako vyzerá parabola v nekonečne? Nikto to nevidel. Nikto to nekonečne nevyšiel. Desargues je prvý, čo to uvidí. Ako? No predstavím si zase, že spojím všetky body paraboly s tým hľadiskom. My vieme, že parabola je kuželosečka. To znamená, čo dostanem? Dostanem kužel pretnutý touto rovinou alfa. Proste keď autom svietite na cestu, tiež toho, akoby z tej lampy alebo z tej žiarovky vychádza zväzok paprskov, ako vychádza ten kužel a tá cesta vám to pretne v tej krásnej parabole. Dobre. Teraz si zoberiem tú fóliu a ako poctivý maliar začnem to premietať. Akej čiare mi pretne kuželová plocha tú fóliu, no v nejakej elipse alebo kružnici. A čo sa bude diať, vidím, že sa mi to dotkne. Táto priamka, teda tieto body, ktoré sú tu, to sú vlastne všetky nekonečne vzdialené body roviny alfa. Takže čo vidím? Vidím, že parabola do nekonečna utečie, dotkne sa nekonečne vzdialenej priamky a vracia sa späť. Tým sa liší od hyperboly. Hyperbola do nekonečna utečie, prekročí nekonečne vzdialenú priamku, a táto druhá časť, to je tá druhá vetva hyperboly, vráti sa, zase ju prekotí a ide späť. Takže hyperbola nám utečie do nekonečna, tam sa vracia, tu nám urobí tá druhá vetva tej hyperboly, tam nám to utečie do nekonečna a zase nám vráti. Takže hyperbola sa od paraboly líši len v tým, že obidve sú to kružnice alebo elipsy, ale parabola sa nekonečne len dotkne, hyperbola ho prekročí. A vlastne tie dve vetvy, na ktoré sa hyperbola rozpadá, to sú pod a nad tým nekonečnom. To znamená, že Desargues vlastne vytvoril prvý matematický nástroj na skúmanie nekonečna. A to bolo úplne fascinujúce a preto, keď v 19. storočí Desargues znovu objavili a projektívna geometria sa stala znovu ako významnou a slávnou a zaujímavou, tak vlastne to bolo do veľkej miery kvôli tomu, že umožňovala skúmať nekonečno. Že vlastne umožňovala skúmať, čo robia krivky v nekonečne. Lebo samozrejme, taká krivka môže s priamkou robiť rôzne hej, keď vezmete akoby x na tretiu, alebo nejakú takú krivku tretieho stupňa, ona vám môže tú priamku trikrát pretnúť. A môže krivka aj priamku v nekonečne trikrát pretnúť. A tak ďalej, čiže akoby v tom nekonečne sa môžu diať veci. A Desargues týmto spôsobom našiel ako techniky, ako skúmať, čo sa v tom nekonečne deje. To znamená, z Newtonského hľadiska je to veľmi zaujímavé, ale keď sa trošku vrátime späť a si uvedomíme, ako to vlastne vzniklo celé, tak celé to vzniklo z toho maliarstva. Už ste maliari vlastne našli, vytvárali spôsoby zobrazovania priestoru a potom začali vysvetľovať, ako to vlastne funguje, začali písať rôzne traktáty o tej perspektíve a matematici vlastne sa traktáty čítali a povedali si, že to sa dá urobiť o mnoho jednoduchšie, to sa dá urobiť o mnoho lepšie, o mnoho presnejšie a vznikla projektívna geometria. Takže
To je, no a teraz ešte prichádzam akoby k tretej možnosti. Sme si ukázali tá Albertiho, Leon Battista Alberti, čo nám nakreslil, jak sa má malovať pavimento, tam sme mali dve vnútorné hľadiska. Proste tam bol akoby dvakrát zobrazený ten maliar. Dürer mal vnútorné hľadisko maliara a on sa na to pozeral zvonku. A tu máme tretí obrázok, aj to od Hansa Holbeina, a sú to vyslanci. Je to slavný obraz, ktorý visí v Národnej galerii v Londýne. A vlastne tam je na stene vedľa tohto obrazu nápis Poďte bližšie. A keď prídete bližšie, tak v ráme obrazu je taký výrez, asi v tomto bode, proste skutočne tam vyrezané také večko. A nápis na stene hovorí priložte oko k stene. A keď ho priložíte, tak vlastne v tejto škvrni, ktorá to je taká divná a vlastne neviete presne, čo tá škvrna zobrazuje, tak keď sa na to pozriete z toho úplne extrémne šikného bodu, tak tam uvidíte lebku. Takže toto je obraz, ktorý vlastne istým spôsobom je namalovaný pre dve hľadiska. Z jedného hľadiska vidíme dvoch vyslancov svetského a duchovného, ktorí sa stretli asi v Londýne proste v nejakej dobe a tak ďalej. Tu sú rôzne proste narážky, symboliky. Ten obraz je strašne bohatý symbolicky a dá sa, tu napríklad na tej hrudne jedna strana je roztrhnutá, čo vlastne označuje disharmóniu tej doby, proste to je ten konflikt vlastne v cirkvi a tak ďalej. Čiže a tak ďalej, čiže je tam veľké množstvo rôznych akoby narážok, ale keď sa pozriete z tohto úplne extrémneho hľadiska, kde už nevidíte vlastne tých vyslancov, ale uvidíte krásnu lebku. Takže tu som to zozumoval zase ako obyčajne, a to už vidíme, a tu niekde je tá noha toho jedného z tých vyslancov, to je kúsok tej nohy a tak, proste na tej dlažbe vlastne vidíte tú lebku. Takže vlastne námetom obrazu je memento mori, proste pamätaj smrti, môžeš byť silný, mocný, svetský, duchovne, môžeš robiť čo chceš, nakoniec predsa len ako teča krásne. Takže je to vlastne pôsobivý obraz, ale podľa mňa je zaujímavý tým, že vlastne je malovaný pre dve hľadiska, a to sú vonkajšie hľadiska, teda hľadiska, z ktorých sa na ten obraz pozeráme. A podľa mňa to je pekné, že sa podarilo urobiť vlastne úplný katalóg možností. Máme Albertiho dve vnútorné hľadiska, Dürera vonkajšie vnútorné a tu máme Holbeina dve vonkajšie. Takže to je vlastne taká moja predstava, že ako by mohla fungovať epistemológia, alebo teda vlastne rekonštrukcia dejín nejakej oblasti, že vlastne pozerať sa na vývin formy zobrazenia, to znamená toho spôsobu, ako tá disciplína zachytáva tú skutočnosť. A sme si ukázali, že vlastne existuje celý rad aspektov tej formy, to znamená, máme tam to hľadisko, máme tam ten horizont, máme tam to pavimento. A v podstate, keď sa pozrieme z tohto pohľadu na ľubovolnú fyzikálnu teóriu, to vlastne je to veľce, veľce prirodzené, pretože čo je to pavimento? No pavimento je jednotka. To znamená, lebo vlastne my tam máme akoby tie dlažnice a čo nám robí to pravidlo, ktoré Alberti, tá konštrukcia legitíma? Ona nám umožňuje porovnať rôzne umiestnené dlažnice, že to je tá istá dlažnica ako tá vpredu, ona vyzerá menšia, ale je to presne tá istá jednotka, ako bola to vpredu. A keď si zoberieme teplomer, čo robí teplomer? Teplomer nám umožní porovnať prechod od 37 na 38 stupňov s prechodom z 91 na 92 stupňov. Oba sú to dlažnice pavimenta. Aj keď vyzerajú rôzne, teda samozrejme to druhé nie je menšie, ale je to menšie, pretože ten rozdiel, keď vás máte horúcu vodu a stržíte si prst do 50 stupňovej a 51 stupňovej vody, ten rozdiel skoro necítite. Tak ako keď máte ďaleko tú pavimento, máte ďaleko tú dlaždicu, tak vlastne dlaždičku, tak vlastne nevidíte ten rozdiel, pretože je to malinkatý. Ale keď ste blízko a máte 37-38 stupňov, tak ten rozdiel vidíte pomerne jasne, proste ako keď ste na kúpalisko a tá voda máte viesť do hory a tak ďalej. Čiže vlastne vidíme, že ten merací prístroj robí presne to, čo robí tá perspektíva. Proste nejakým si spôsobom umožňuje povedať, čo je toto isté. Ktoré dve zmeny, ktoré dve diferencie sú rovnaké. A podobne máme horizont. Čo je horizont? No to je vlastne to rozpätie, na ktorom dokážeme merať teploty. To znamená, zase to, hej, ako to, čo máme akoby horizont, to znamená, nám priestor ubieha do nekonečna, tak u toho merania
tiež vlastne nám tá veličina nejakým si spôsobom škálujeme ten svet a zase nám to ubieha niekam až po ten horizont, kde už meranie končí a tak ďalej. Čiže mne zdá, že proste každá oblasť vedecká, matematická, fyzikálna a tak ďalej má tieto štruktúry, proste má spôsob, ako povedať, že niečo je rovnaké, aj keď to vyzerá rôzne, aj keď je tá dlaždica menšia, je to rovnaká dlaždica. A tie pravidlá sú veľce prísne, aby tam nevznikali tie konvexné krivky, aby to boli priamky. My musíme v každej disciplíne nájsť tieto pravidlá. To znamená, každá disciplína vlastne má túto formu zobrazenia. Má vypracované spôsoby na to, aby rozpoznávala identitu, aby má tie horizont a tak ďalej. Má to hľadisko proste, ktoré vlastne z hľadiska, ktoré sa vypovedá. To je vlastne nulový bod, hej, ako nulová teplota je spravidla zvolená ako referenčný bod, voči ktorému, ako hovoríme. Samozrejme, potom sa to posúva, už máme ako vylepšené súradné sústavy a tak, napríklad tepelné sústavy, takže keď máme Kelvin a tak ďalej, tak 0 Kelvinov to je vlastne minus 283 stupňov Celzia, takže to už je úplne nepredstaviteľná teplota, to nie je prirodzený počiatok, ale každopádne je to bod, voči ktorému meriame. Takže tak ako hľadisko, vlastne tak ako ja konštruujem perspektivický obraz z pohľadu toho hľadiska, tak ja konštruujem tepelnú škálu z pohľadu tej nuly, takže z pohľadu toho a tak ďalej. Čiže v podstate vlastne v ľubovoľnej oblasti môžeme nájsť konvencie, to znamená tie pravidlá, ktoré vlastne odpovedajú tej forme zobrazenia, ktoré umožňujú zobraziť tú skutočnosť s tým jazykom. A keď tie pravidlá nejakým spôsobom poznáme, tak môžeme sa pozerať na ich vývin. A vlastne čo sa tu stalo, je to rozštiepenie tej formy zobrazenia. To znamená, tá perspektíva maluje svet z jedného bodu a zrazu Alberti, Dürer a Holbein prichádzajú s tým, že sa nám radikálne zlepšia možnosti zobrazovania. A to, skutočne u toho Albertiho to vidíme, že proste dokáže presne popísať, ako sa majú zmenšovať dlaždice, keď rozštiepím hľadisko a tú istú situáciu zachytím dvakrát. Alebo Dürer, keď sa pozriem zvonku na to, ako znútra vidím. To znamená, ja sa pozerám na seba, ako pozerám. A toto zobrazenie zobrazenia je zase epistemologicky veľce silný trik, ktorý prebieha všade, nielen v maliarstve, proste vo všetkých akoby oblastiach, ako poznávania sa to robí. To znamená, že zachytíme tú formu zobrazenia a pozeráme sa na jej zmeny a snažíme sa urobiť úplný katalóg variant. To znamená, máme dva vnútorné hľadiska, vnútorné vonkajšie, dve vonkajšie. A tým pádom vlastne môžeme popisovať vývin akejsi disciplíny. No a tu prichádzame k veľmi zaujímavému maliarovi, a to je Domenico Teotocopoulos, zvaný El Greco. Neviem, koľko ešte mám času, alebo... Je to na vás, to môžete koordinovať, ale už sme naplnili tú hodinu. Už sme naplnili hodinu práve, aby zase poslucháči neumreli. Tak tu by som skončil, lebo toto je veľce pozoruhodný maliar, už jeho meno je pozoruhodné. Pretože to meno je samozrejme nesprávne. Teda keď niekto by rozumel, alebo vedel grécky, vedel španielsky a taliansky, tak by vedel, že bude to El Griego, alebo Il Greco. Ale El Greco je vlastne nezmysel. To je talianské, akoby spojenie talianských a španielského spôsobu akoby pomenovávania. Takže El je španielský člen, pridaný k talianskému menu Greco. A to meno vlastne znamená, že nie je ani Španiel, ani Talian, ale je to Grék. Takže to je vlastne podľa mňa v jednej kocke dráma života tohto maliara, pretože on sa narodil na Kréte a na Kréte sa z neho ako vyrástol a vlastne vyškolil sa ako maliar. Ako významný maliar, potom Kréta padla do rúk Turkov a vlastne generácia učencov a tak ďalej utekajú do Talianska, pretože Benátky vlastne boli ako koloniálna veľmoc tej oblasti, takže on sa tiež dostáva do Benátok a tak ďalej. A to je vlastne tá doba, keď prichádza množstvo rukopisov do Talianska a tá začína a ožíva teda tá gréčtina a podobne, alebo to je teda tá príčina. No a teraz tento obraz teda visí v San Francisco v galérii a je zavesený krásne akoby v jednej veľkej sále. A vlastne s jedným kamarátom sme sa tam prechádzali a
sme sa bavili, to znamená, nepozerali sme sa na obraz, ale len tak sme sa bavili. A sme išli teda smerom k tomu obrazu. A zrazu som mal pocit, že ten obraz vystúpil, ako by ten Ján Krstiteľ vystúpil z obrazu. A to bolo fascinujúci zážitok, tak som ako povedal, že dobre, je to možné vôbec. Tak poďme to zopakovať. Takže keď sa pozeráte na Krstiteľa, nie priamo, ako centrálnym pohľadom, ale periférnym videním, to znamená, bavíte sa a to je prirodzená situácia, pretože to boli oltárne obrazy, to znamená, tí ľudia v tom kostole akoby sa pohybovali a vlastne nejakým spôsobom sa sústredovali na omšu a tak ďalej. To znamená, pozeráte sa akoby periférnym pohľadom na to, na tú postavu a idete. Čo sa deje? Normálne je človek naučený odhadovať z veľkosti priemetu nejakého predmetu na sietnici jeho vzdialenosť. Takže ja nemám pocit, že vy ste zhruba takto veľký trpazlík a tak ďalej, ale pretože ste normálny človek, akorát odo mňa proste vzdialený 2 alebo 3 metre. Teraz keď sa mením, to znamená, keď sa prechádzam, tak vlastne tie priemety na tú sietnicu sa neustále zväčšujú, ale zase ja nemám dojem, skutočne, čo by som mal mať, aký by som mal mať dojem, je, že to narastá. To znamená, ten objekt sa zväčšuje a to aj sú v kognitívnej vede, sú také experimenty, že proste človeka dajú do miestnosti, v ktorej sú balóny, tie balóny sa rôzne nasvedcujú, zväčšujú, zmenšujú a úplne vám rozbijú schopnosť odhadovať vzdialenosť. A potom vás odtiaľ vypustia a skutočne človek má tendenciu narážať do predmetov a vôbec neodhaduje vzdialenosti, pretože tento kalkul sa rozbil. Takže my máme jednoducho techniku, alebo teda ako schopnosť prepočítavať zväčšovanie sa priemetu predmetu na sietnici do pocitu jeho narastajúcej blízkosti. Teda ešte raz, ten pocit nie je, že ono to rastie, ale pocit je, ono sa to približuje. Ostáva to rovnaké. No a teraz moja predstava je, že vlastne čo robí, čo tu má El Greco? El Greco má takú zvláštnu vec, že tu postavu maluje neúmerne pritiahnutú. Samozrejme, boli nejaké názory, že to je očná vada, ale keď sa pozrieme na toho baránka alebo na stromy a tak ďalej, tak tie veci nie sú pritiahnuté. Robí to len s postavami, robí to s postavami svätých. A vlastne, o čo ide, keď sa približujem, tak vlastne oko mi prepočítava narastanie tej dĺžky predmetu do pocitu blízkosti a vlastne tú pritiahnutosť prepočíta, že to nie je pretiahnutá postava tam ďaleko, ale mám pocit, že to je normálna postava akurát bližšie. To znamená, tú dodatočnú dĺžku, tú dodatočnú pretiahnutosť tej postavy, ktorú vlastne El Greco maluje, tu preloží ten mechanizmus mozgu na pocit ešte väčšej blízkosti a postava vystúpi z obrazu. Takže to je podľa mňa akoby vysvetlenie toho, prečo to robí? Že to vlastne robí s cieľom, akoby estetickým cieľom a duchovným cieľom, vlastne sa snaží ukázať, že naozaj tí svätí sú tu. Proste, že vlastne ako oni nie sú tam niekde na nebi, nie sú niekde ďaleko, proste nie je to nejaký svet, ktorý je od nás oddelený, oni sú tu s nami. A prečo to, si myslím, že to plauzibilné vysvetlenie je, že vlastne El Greco, keď bol vyškolený v tom pravoslávnej ikonopisectve, to znamená, oni hovoria, že ikony píšu, nie malujú, takže tak vlastne to je samozrejme ploché, to znamená, oni tam sa nesnažia urobiť žiadnu priestorovú štruktúru a je velice prísne ako reglementované, pretože vlastne v tých ikonách podľa pravoslávnej teológie je prítomný Duch Svätý. Ja som mal to šťastie, som to skutočne zažil, som bol v Moskve a tam som si išiel do nejakého kostola sa pozrieť, tam prišla pani, stará pani, poboskala ikonu, lahla si na zem, roztiahla ruky a ležala 10 minút na zemi, úplne ignorovala všetko, čo sa dialo v kostole, popy spievali, proste prebiehala, ju to nezajímalo. Ona proste mala tú ikonu, tej ikony sa dotkla a s tou ikonou ona bola proste v kontakte. A to je podľa mňa akoby základ toho pravoslávnej duchovnosti. Keď som bol potom v nejakom kláštore, že tam chcel kúpiť nejakú ikonu, prvá otázka bola, či som pokrstený. Pokiaľ nie som pokrstený, nemôžu mi prerať ikonu, pretože by som s ňom mohol čarovať, proste by som mohol zneužívať toho Ducha Svätého a tak ďalej. Takže, pretože som pokrstený, tak mi to predali a tak ďalej. Čiže vlastne skutočne to je svet sám o sebe a El Greco bol vyškolený v tom spôsobe ich malovania. A už ako dospelý človek prišiel do Benátok a dostal sa aj do Ticiánovej
do Tizianovho ateliéru. A tam sa pred ním stalo niečo, čo sa každému z nás stalo, keď sme mali 3-4 roky, sa mu otvorila perspektíva. V tých obrazoch, ktoré boli ploché v tom Tizianovom ateliéri, zrazu tie veci vystúpili do hĺbky. A podľa mňa tento svoj zážitok maluje El Greco. Proste on vlastne maluje to vystúpenie z tej roviny do toho priestoru, pretože na rozdiel od nás, nám sa toto otvorenie priestoru odohralo postupne v domách, keď ešte nie sme schopní nič reflektovať. On mal vyše 20 rokov, to znamenalo 26 alebo tak nejak ročný, keď utekal pred Turkami, to sa dá spočítať, keď si povedujem, že kedy padla Kréta. Tak keď utekal pred Turkami, tak vlastne už je vyškolený maliar, to znamená, presne si uvedomuje, čo sa s ním deje a dokonca tomu rozumie a vie to reprodukovať na obrazoch. Takže vlastne dalo sa povedať, že El Greco maluje, alebo Domenico Theotokopoulos maluje tento svoj zážitok, ktorý nastal v tých Benátkach. Samozrejme, v Benátkach bol nespokojný, pretože on bol teda, ako ikony malujú mnísi, proste on musí byť vysvetený, pretože on, ako maliár, alebo ten ikonopisec je kanál, ktorým prúdi Duch Svätý do tej ikony. To znamená, oni napríklad majú predpísané, že sa musia postiť. Proste keď ide malovať nejakú ikonu, musí čítať adekvátne partie z Biblie, aby bol duchovne pripravený na to, aby to cez neho mohlo prúdiť. To znamená, on, hej, akože on bol vlastne duchovný a tak ďalej, ako veriaci a ortodoxný, velice ortodoxný veriaci. No a Benátky boli v tej dobe ako velice voľné, frivolné a v podstate veľmi liberálne mesto. Napríklad, keď pápež dal Benátky do kliatby, tak Doge zakázal ten list čítať. A tým pádom sa to v Benátkach nečítalo a tým pádom sa nevedeli a bol kľud. A v podstate v Benátkach inkvizícia nikoho neodsúdila, pretože to Doge zakázal. Jednoducho nepustili cirkev, aby tam robila proste nejaké takéto neplechy. Jednoducho oni to ako držali pevne v rukách. Takže Benátky bola republika, ktorá bola vedená určitou radou. Samozrejme zase mala svoje nevýhody, pretože tam oni popravovali dosť brutálne, ako mnoho, ako byl, nejak tak, že sa ráno našli nejaké mŕtve tela a tak ďalej. Čiže oni keď niekoho odsúdili, tá rada, tak potom ako ten človek už nemal záchrany. To znamená, nebola to úplne demokracia, čo tam fungovalo, ale každopádne ako ste vytvorili určitý priestor slobody, liberálneho myslenia a tak ďalej v tých Benátkach. No a to sa Domenikovi nepáčilo, pretože on bol vlastne ako dosť ortodoxní veriaci, takže odišiel do Španielska. A vlastne v Španielsku sa usadil v Tolede, čo bolo hlavné mesto Španielska, predtým, než bol založený Madrid. Madrid je ako v horách vyššie, takže tam je ako príjemnejšia klíma a tak ďalej, takže vlastne založili Madrid a postavili tam kráľovský palác a tak ďalej. Ale El Grecovi sa nepodarilo získať priazeň kráľovského dvora, to znamená, kráľovskému dvoru sa tieto jeho obrazy nepáčili, a preto ostáva v Tolede, to znamená, Toledo ostalo cirkevným centrom Španielska, takže tam sídlil arcibiskup, tam sídlil proste primas a to bylo ako vlastne centrom, náboženským centrom Španielska a on tam ostáva malovať a stáva sa strašne populárnym, to znamená pre všetky kláštory, pre ako stovky, takže týchto obrazov, proste rovnaké obrazy sa malujú akoby v kópiach, to znamená 5-6 krát na vole rovnaký obraz s minimálnymi variáciami, pretože rôzne kláštory, rôzne kostoly, vlastne rády a tak ďalej chcú tie obrazy. Takže tá jeho veľká popularita, ktorej sa tešil v tých duchovných kruhoch, vlastne podľa mňa tiež ukazuje, že to pôsobilo. Že toto mohol byť mechanizmus, ktorý vlastne skutočne vám navodzuje tú prítomnosť. Že vlastne vy, keď sa na to sústredíte a keď proste vďaka tomuto vystúpeniu toho svätého Jana Krstiteľa z toho obrazu, vlastne začína ten obraz komunikovať s divákom spôsobom, akým renesančné obrazy nekomunikujú. Samozrejme, u Leonarda sme videli ten pokus, ako by toho Krista priblížiť a tak ďalej, ale stále je to ešte v renesančnom obraze tak, že priestor je pevný a ono je to niekde tam, ja som tu a mám odstup. A práve, čo sa El Greco snaží v tomto obraze vytvoriť, je, že Svätý je tu s nami. Takže ja by som tu skončil, ale zase samozrejme vidíme, že to pretiahnutie tej postavy a tak ďalej sú čisto geometrické veci. To znamená, vlastne El Greco dosahuje pôsobivosti svojich obrazov geometrickými prostriedkami. Takže
Tá geometria v tom maliarstve je prítomná proste až po kubizmus, po kubku, po abstraktné maliarstvo proste veľmi dlho a vlastne je veľmi zaujímavá, pretože umožňuje ako veľmi zaujímavý dialog medzi tou matematikou a... A ja by som ešte teda ukázal tú knižku, teraz celé toto, čo som rozprával, vlastne sa dá nájsť v tejto knižke Priestor medzi geometriou a maliarstvom, ktorá teda vyšla v lani a je to vlastne taký pokus aplikovať tento pohľad na dejiny vôbec akoby zobrazovania skutočnosti, premýšľania o skutočnosti, reflektovania, čiže či už je to maliarstvo, geometria, fyzika, proste rôzne oblasti, ako z pohľadu toho Wittgensteinovho pojmu formy zobrazenia. Čiže vlastne každá tá disciplína vytvára svoju vlastnú formu zobrazenia, my ju môžeme dešifrovať tým, že sa pozeráme na tie črty jazyka, ktoré nedenotujú, ktoré nič nevyjadrujú, ktoré len sa na obraze alebo na reprezentácii ukazujú, ako napríklad nula, jednotka a podobné veci. A vlastne zmeny týchto aspektov nám umožňujú rozumieť vývoj disciplíny. Takže ja by som poďakoval a... Aj mi ďakujem. Dobre. Iba k tomu El Grecovi jedna... Taká vlastne školácka, vy hodne, keď pracujete aj s tými umenovednými zdrojmi, aj s Panovským, s Gombrichom, vy ich citujete. A práve u toho El Greca, ešte som si to teraz pozeral, vlastne nikoho z nich necitujete. Mňa zaujíma teraz tá veľmi zaujímavá interpretácia, ktorú ako podávate práve u toho El Greca. Naozaj mimoriadne zaujímavá. Ja si ani nepamätám, že by som sa s tým takýmto výkladom niekde stretol. To je vlastne... ako no, práve, našiel si nejaké paralelky, má to nejaké zdroje, ako by v tomto... Nie, ja som práve to El Greca, ten zdroj je ten zážitok, proste ten galérii. Ja som vlastne El Greca, akoby som si čítal rôzne, veľce pekná knižka od Kelemen, sa volá Paul Kelemen, a to je vlastne, on bol emigrant, ako behom druhej svetovej války, vojny vlastne musel utiecť, a popisuje to bytie emigrantom, že vlastne on tvrdí, že El Greco bol vlastne taký toto El Griego a podobne, že on bol vlastne tiež taký človek stále na cestách a až teraz zase usídli sa až v tom Španielsku. Takže je mnoho knižiek, samozrejme sú tie výklady, akože to je nejaká očná vlada, že to je nejaký astigmatizmus a podobne, ale vlastne nenašiel som nič, čo by ma ako uspokojilo, pretože ako, samozrejme je to manierizmus, ale je to už ako manierizmus vykolajený. Manierizmus, hej, proste keď zoberiete Parmigianina, alebo proste týmto retaty tiež preťahujú tie postavy, ale to je všetko ešte plauzibilné. Tam je všetko ešte jedno tak, že ono to tak mohlo vyzerať. Je to trošku také nadnesené, ale a toto už nie je nadnesené, toto je že proste ako brutálne. Takže práve to privedlo k tomu, že pokúsiť sa to vysvetliť akoby iným spôsobom a to je jedna vec. A druhá vec, vlastne keď si zoberiete ako Leonarda da Vinci a dajme tomu Pavla Učila som ukazoval, ako oni vlastne porušujú pravidla, že je to vlastne akési prehnanie tých pravidiel alebo až neužitie pravidiel na to, aby som pôsobil. A podľa mňa to je podobné u El Greca, že to je vlastne tiež ten manierizmus, ale už do tej miery akoby prehnaný, že už to prechádza až k tomu baroku. Hej, lebo baroko to potom príde s tým pokusom pôsobiť. Takže je to ako taký pokus, ja neviem, že zatiaľ ešte na to nikto nereagoval, takže neviem, ako či to, ako to bude mať odozvu, lebo ako, či to kvôli historici ako akceptujú ako možnosť, alebo nie, ako výklad toho El Greca. Ale mne sa zdá, že to jednak zapadá do jeho života, že skutočne on ako dospelý vlastne uvidí sa oznámili z toho perspektívy o tých Benátkach a aj tá jeho duchovnosť a proste snaha vlastne toho kontaktu, lebo tie tá vlastne duchovná tradícia tej ortodoxnej cirkvi alebo tej pravoslavnej cirkvi je vlastne v tom kontakte. Že tam tá ikona je niečo, ako to myslím, že Bulgakov hovorí, že ako keď sa proste pozeráme na Krista, tak sa vidíme tam Krista, nevidíme tam obraz Krista, proste tam je on prítomný a tak ďalej. Čiže vlastne aj tu na akoby je tam snaha navodiť ten kontakt a podľa mňa je to, ako, je to proste kompatibilné aj s jeho životom, aj s jeho duchovným úsilím, aj s jeho maliarskými akoby skúsenosťami. Ďakujem, to je veľmi zaujímavý point. Úplne iná otázka smerom skôr možno k metóde.
My sme sa tu v tej prednáške dnes sústredili skôr na, vlastne sme prešli tú renesanciu a nie mi pri tých zmenách, ktoré ukazujete pri tom dialogu medzi geometriou, výtvarným umením, máte za to, že ten dialog akoby prebieha skôr explicitne, že proste tí výtvarní umelci nejakým spôsobom reflektujú akoby tú matematiku, alebo naozaj sa tie, jak sa povedať, tie vzťahy, synonymity, alebo ako to proste nazvať, odvíjajú na úrovni tej formy, tých jazykových foriem. A že tie vzťahy sú akoby nie priame, ale proste jaksi, povedzme, epistemické, alebo neviem, ako by sme ich nazvali. No, ja myslím, že technie to ukazuje veľmi zaujímavé, to vidno na kubizme. Kubisti boli nadšení neukladovskou geometriou a čítali to a bavili sa o tom, a boli nadšení štvrtým rozmerom. Ale to bolo niekedy 1880. roky, ale ten objav neukladovskej geometrie sa odohral v 1830. Akorát v tej dobe to nikto nebral vážne. Ani matematici, ani nikto. A v podstate Lobačev, ako Bojaj, ten úplne ten ako zanevral na matematiku a začal v podstate viesť akýsi bonvivánsky život. Lobačevského prehlásili v Kazani za pometenca, proste reálne prehlásili. A v novinách sa ňom písalo, že pán rektor sa zbláznil, spochybňuje Euklida, pretože všetci vieme, že Euklid splatí, tak čo tu vymýšľa nejaké nezmysly. Gauss sa nikdy v živote neodvážil o tom niečo publikovať. Čiže akoby v tom 1830 rokoch tá neukladovská geometria akoby bola objavená, ale verejnosť ju neprijala. 1855 umiera Gauss a jeho žiaci nachádzali ho súkromné denníky a v denníkoch on vykladá neukladovskú geometriu úplne ako samozrejmosť a popisuje ju. A tam si ľudia uvedomili, že veľký Gauss si myslel, že existuje neukladovská geometria, tak vyhrabali Lobačevského z zabudnutia, vyhrabali Bojaja, vyhrabali ostatných. A vlastne tá vlna sa prevalila niekedy 1870. Ale matematika už bola inde, proste to bolo ako, takže proste akoby tých maliarov fascinovala matematika, ale to, čo oni malovali, bolo niečo úplne iného. To znamená, akoby ten diskurs, tá reflexia, to znamená to, čo si uvedomujú, bolo, o čom rozprávali, bola neukladovská geometria. A podľa mňa to, čo kubizmus skutočne maluje, je o jedno poschodie vyššie. Proste je algebraická topológia, proste je ešte zaujímavejšia matematika než tá neukladovská geometria. To znamená, že vlastne akoby, a to je moja predstava, že maliar maluje spontánne, že on nemôže reflektovať. Keby reflektoval, tak ho to blokuje. Takže on vlastne maluje pocitovo, maluje, samozrejme o tom premýšľa. Ale nie tak, že by to riadil, nie tak, že by to v podstate, on skúša, proste to myslenie je skôr hľadanie alternatív, otváranie priestorov, než podrobovanie sa pravidlám, ako je to v matematike. V matematike vy musíte sa dodržovať pravidlá a tak ďalej. Takže moja predstava je, že nie je tak, že by maliari čítali geometrov a poučení nimi niečo malovali, a veď v tej renesancii oni predbehli geometrov. Geometria žiaden priestor nemala a maliari začali ten priestor skúmať. A až 1600, proste až nejakých 200-300 rokov po Funuse, proste keď už dávno všetci maliari boli mŕtvi, čo objavovali perspektívu, matematici zaviedli pojem priestoru a celé to začali teoreticky spracovávať. Takže ja si myslím, že ten dialog je skôr skutočne ako v tej forme, to znamená, že na konci knihy vlastne sa snažím ukázať, že čo je tá forma, že to je vlastne, že to súvisí so subjektivitou. Že čo sa v dejinách geometrie mení, meníme sa my. Ten svet je stále rovnaký, ako na to je strašne krásna veta od biológov, teda Hans Scheier má v jednej knižke, že teórie prichádzajú a odchádzajú, žaba ostáva. A to je podľa mňa ako celá situácia naša, ako by s tým poznávaním, že vlastne ten priestor, tá fakticita, to, čo tu je, tá geometria je proste stále tá istá, len my stále akoby lepšie dokážeme ako reflektovať, pretože sa my meníme. Vlastne my sa stávame ako sofistikovanejšími, jazyk a tak ďalej, proste tie prostriedky zlepšujeme. No, ja možno práve na to nadviažím, pretože
počas, aj teraz, tak teraz sme sa trošku držali viac tej umenovednej línie a toho rozhovoru s geometriou, ale aj počas, ako v tej knihe som cítil, že vlastne jakýmsi spôsobom sa brániť akoby metodicky tam postovať nejaké nevyhnutné vzťahy, hej, proste je to určitá deskripcia, sú tam určité paralely, tie formy, zobrazení v geometrii sa dajú nájsť proste v tom výtvarnom umení a tak ďalej. Ale ten záver bol pre mňa veľmi prekvapivý v tom, že vlastne tak ako to zhrňate, a teraz neviem, či to chcete povedať, alebo či to teda som tam videl, dalo by sa povedať, že v tom vývoji tých fóriem jazyka je určitá dialektika, alebo istá akoby nevyhnutnosť v tom, ako sa to prepadáva stále do hĺbších fóriem. Práve cez zmenu, cez toho implicitného, cez to implicitné, že to je hľadisko subjekt, explicitné, áno, ten epistemický subjekt, ako sa mení. Že je tam určitá akoby pravidelnosť, ako sa do tých úrovní proste to prepadáva hĺbšie a hĺbšie a tým sa menia tie formy. Áno. No, ako ja... V podstate, mne zdá, že dôležitou súčasťou dejín je sloboda. Takže ja to, čo chcem, ako ja veľmi nerád by som tam predpisoval nejaké a podobne nejaký maršrút, proste vývoj a podobne, pokrok, ale skôr ako tá dialektika ako je v poriadku, to znamená, je to nakoniec, ako aj kolegovia ma presvedčajú, že je to vlastne varianta Hegelovského vývinu alebo niečo takého. To znamená, je tam nejaká predstava a vlastne, keby som to mal sformulovať tak ako... Tak by som povedal, že Hegelov problém je, že sa snažil ten vývoj duchovný uchopiť v kategóriách logiky. Negácie a podobne. A podľa mňa to je moc zväzujúce a tá logika sa na to proste nehodí. A my sa zdá, že Wittgensteinov pojem formy zobrazenia je o mnoho lepší aparát, ako porozumieť tej dialektike, nie že tam je nejaká negácia, nie že tam je nejaký Aufhebung a proste a podobne. Čiže áno, ja si myslím, že Hegel má pravdu a objavil ten vývoj, objavil tú dynamiku zmien tej subjektivity a vôbec toho, ako zažívame, ako premýšľame, ako vnímame ten svet. Na druhej strane to vtesnal do určitého aparátu alebo kategoriálneho systému logického, tvrdého, nevyhnutného proste, ktorý bol podľa mňa o mnoho pevnejší, než ako sú možnosti a variácie toho celého, akoby toho, čo sa vyvíja. Znamená, mi sa zdá, že áno, že je tam nejaký duchovný vývoj, tomu duchovnému vývoju dokonca ja miesto tej negácie hovorím o bipolarite. Že vlastne máme ako, že nie A a non-A, ale máme jakési dva póly a to je, ja to mám ako, že jednoduchá forma, napríklad od toho hľadiska mám jedno hľadisko a pluralitná forma mám viac hľadisk, mám tie dve hľadiska. A toto není, že jedno by bolo negácie o druhej, alebo si neproti, proste sú jednoducho odlišné a to napätie medzi nimi vytvára ten priestor, v ktorom sa to celé vyvíja. Čiže je to v podstate pokus akoby uchopiť tú dialektiku, ale myslím si, že ako tá celková schéma, to znamená vývoj toho formy zobrazenia, k tomu sú popísané tie jednoduché štádia, že sa dá, už som to proste popísal v mechanike, v klasickej mechanike, vychádzať od Galilea po, ja neviem, ako až po Poincareho, proste po 20. storočí sa to dá popísať v geometrii, v algebre, proste v rôznych oblastiach hruba to funguje, pretože vlastne keď to pochopíme, že to je vývin subjektivity, vývin proste, čo je romantika, čo je proste osvietenstvo, to sú zmeny toho, ako sa stiahujeme k sebe, okolo, čiže zmeny toho spôsobu k tej konštitúcie subjektivity. A keď toto príjmeme, že toto je v tých dejinách jeden z dôležitých faktorov a snažíme sa ho popísať, uchopiť a nejakým spôsobom tematicky sa s ním vysporiadať, tak potom to maliarstvo je materiál, na ktorom môžeme ten vývoj akoby týchto vecí ako poznávať, približovať, skúmať. Áno, ale vy ste urobili s tou subjektivitou taký veľmi zaujímavý posun, ktorý mi príde ako zaznamenania hodný. Ja prečítam iba jednu vetu, áno. Je to teda zo záveru.
Každý jazyk umožňuje objektívne rekonstruovať pouze aspekty skutečnosti odpovídající struktúre subjektu, ktorý je v jazyce spredmietnený. No a to mi príde práve veľmi zaujímavé, pretože chcem sa asi opýtať, že ako rozumiete v tomto subjekt, ako čo je vlastne subjekt? Pretože subjekt samozrejme bol nejakým spôsobom vnímaný ako ten proste experiencing origin, hej? Proste to je ten podklad, ktorý proste ten zažíva tak ďalej, to nemusíme ešte lepšie, nejaký podklad ako hypokémenon a tak ďalej, to je teraz nepodstatné. Ale vlastne vy faktorujete ten subjekt do jazyka, keď tomu rozumiem. No, mne sa zdá, že vlastne, ako samozrejme, prežívanie je vždycky autentické a mimo všetkého. Ale maliarstvo, geometria a tak ďalej, proste keď príde spoločnosť, keď to začneme komunikovať, tak ja musím ten zážitok stabilizovať. Ja musím nejakým si spôsobom ten zážitok, nechcem povedať, že ho zmocniť, ale aspoň ho vedieť privolať, vedieť obnoviť, vedieť zdeliť, vedieť ukázať, proste vedieť reflektovať. Takže nejakým si spôsobom od toho hypokajmena, od toho základu vlastne prichádzajú techniky tej stabilizácie, toho uchopenia a tak ďalej. A toto tu a tento klinec, to je podľa mňa také jedna z tých techník. Proste to je to, čo vymyslel sám veľký Dürer. Proste ako to urobiť, aby tá subjektivita pohľadu bola zdieliteľná. Aby som to mohol namalovať, pretože keď zoberiete gotický obrázok z nejakého mesta, tak oni malovali tak, že na každú budovu sa pozrel a namaloval ju z najtypickejšieho pohľadu. Aby som tú budovu mohol dobre rozpoznať. Proste, hej, v Bratislave alebo v Košiciach si môžete zobrať Alžbetu, tak tu namalujem spredu, cez nejakú radnicu namalujem tak a tak ďalej. Čiže keď namalujem obraz toho mesta, tak každá budova je tam natočená spôsobom, aby to proste dobre sa tomu divákovi tam rozpoznávalo. Čo robí renesancia je, že ja ten obraz malujem z jedného bodu. Tým pádom vzájemné vzťahy tých budov začínajú byť verné. A ja môžem z obrazu odčítať informácie, ktoré z gotického obrazu neodčítam, lebo tam nie sú. Proste vzájomné vzdialenosti, uhly medzi ulicami. Proste milión informácií, ktoré vlastne gotický obraz nemá, ten renesančný má. Takže tým, že ja urobím toto, stabilizujem to prežívanie. Takže oni obidvaja, aj ten gotický maliar, aj ten renesančný maliar, majú ten hypokajmenon rovnaký. Proste je to tá sietnica. A ja mám strašne rád jednu pasáž z Feynmanových prednášok z fyziky, kde on vlastne píše o červovi. Všetci, čo vidíme, vidíme, pretože sme potomkami jedné ploskulice, proste nejakého morského červa, ktorý zosyntetizoval nejakú makromolekulu, ktorá mala tú vlastnosť, že keď tam dopadne svetlo, tak elektrina, proste elektrón sa posunie po tej molekule a vytvorí elektrický impuls. A toto ona dokázala registrovať a tým pádom zistila, kde je svetlo a plávala hore k svetlu a tam bolo viac kyslíku, viac žrádla a bolo to pre ňu výhodné. Všetci, co vidíme, vidíme preto, že tú molekulu sme sa naučili od nej, sme to opísali, jak sa syntetizuje. To znamená, ľudia, že to nie je akože len taká nejaká hypokajmenon, proste to je tvrdo červík proste v tom mori a teraz on tam má tú molekulu a my máme gény, ktoré kódujú tú molekulu, vieme ju urobiť, dáme si ju do oka, máme ju v svietnici a prežívame. To je jedna vec. Proste všetci sme, akoby, ak máme to telo, ktorým prežívame, ale potom máme techniky, ktorými to prežívame pomenujeme, ukážeme, stabilizujeme, naučíme. Proste ja viem dieťa naučiť perspektívu. Ja viem a tak ďalej. Čiže to je, proste, ja to nejako prežívam, a to, čo ten aspekt toho prežívania dokážem zdeliť a naučiť, a ono to tiež bude tak prežívať. A to je podľa mňa, a to je jazyk. Proste jazyk je nástroj stabilizácie, komunikácie, zdieľania toho prežívania. A preto si myslím, že to, čo, samozrejme, ako ten zážitok je predjazykový, mimojazykový a tak ďalej, ale ten jazyk to formuje, ten jazyk to proste stabilizuje, jazyk nám umožní o tom sa baviť. Čiže ja nechcem popierať tú telesnosť alebo mimojazykové štruktúry. Ja hovorím, že vlastne v tej geometrii, v tom maliarstve, v tých intelektuálnych dejinách, to je, podľa v tom je ako fascinujúci ten, že ja robím toto. Hej, že môže, dobre, tu nám máme prežívanie, ale veď dobre, ako to prežívanie tam všetci máme a vieme, ale môžeme ho nahradiť. A keď ho nahradíme tým jazykom,
tak zrazu prechod medzi jednou fázou a druhou fázou je velice dobre uchopiteľný. To neznamená, že ja prestať malovať, že proste začneme robiť tú projektívnu geometriu, ale Dürera nezahodíme. To znamená, vždycky vieme, že tam za tým je ten zážitok a nakoniec musíme ísť s tým zážitkom, ale keď to chceme reflektovať, popísať, porozumieť tomu, tak ten Desargov ťah je podľa mňa, to je úplne fascinujúce, že to je proste tak geniálny nápad, pretože celé je to tak priehľadné, tak jednoznačné, tak jednoduché, niečo, čo u toho Dürera je proste nepochopiteľné, zložité a temné, že vlastne, no a podľa mňa toto by malo byť epistemológia. Epistemológia by mala sa pokúšať robiť tieto posuny, proste veci takýmto spôsobom uchopiť. A podľa mňa tá Wittgensteinov pojem formy jazyka je niečo na tento spôsob. Proste je to spôsob, ako sa môžeme tej subjektivity proste ako nejak uchopiť, nejak sa jej zmocniť, aby nám nevytiekla medzi prstami, aby sme ju v tých teóriách mali. A myslím si, že práve Hegel, on to možno ako prvý uvidel a proste to uchopil ako veľmi silne. Akože ten aparát, ktorý to nahodil, bol proste príliš brutálny. Môžeme ešte jednu? Iba. Práve tie epistemológie. Myslíte si, že ten vzťah medzi geometriou a maliarstvom je v nejakom zmysle výlučný? Alebo ak by sme teraz sa nebavili o maliarstve, ale o biológii a dejinách biológie, tak takisto tam, povedzme, skúmali ten, akým spôsobom sa tam premieta to, ja teraz neviem, porozumenie, proste jednoducho povedané pre skratku priestoru, áno, objavenie, ja neviem, tkáne, ktoré sú proste povrchov, objavenie hĺbky, či teda, pýtam sa, že či teda ten vzťah medzi geometriou a maliarstvom je nejakým spôsobom výlučný, alebo nejakým spôsobom možno až ľubovoľne môžeme nachádzať epistemické vzťahy medzi disparátnymi oblastiami vedenia. Tak ono, je to ako, samozrejme, on je není výlučný, ale je trošku specifický práve tým, že oboje sa týka toho videnia. Oboje sú to vlastne dejiny toho, ako sa vysporadal, tá kultúra vysporadala s tým, že vidíme, že proste máme ten vizuálne to prežívanie tej skutočnosti. A napríklad, keď som mal takto prednášku v Curychu na univerzite, tak tam koreferát urobila jedna pani, čo robí dejiny literatúry. A vlastne popisovala podobné ako vznik vlastne hrdinu a potom akoby tú perspektívu, z ktorej je rozprávaný príbeh a podobne. Čiže vlastne tiež v tých dejinách literatúry sa snažila nájsť a podľa mňa sa plauzibilne dajú nájsť akoby paralely k tomuto. Otázka znie, do akej miery je to zaujímavé, a tak ja to asi urobiť neviem, lebo nie som taký ako znalec dejin literatúry a vôbec tej literárnej vedy, ale určite tým smerom sa mi zdá byť je otvorený veľký priestor, možno v hudbe zase, ako možno inak, ale tiež si myslím, že je zaujímavé. Teraz v tých oblastiach ja to posúvam k tej fyzike. A teraz takto akože, proste toto je, čo je v tej knihe popísané, to je jedna zo štyroch dynamík. To znamená, podľa mňa vo vede prebieha paralelne štyri druhy zmien a toto je jeden z nich. Kvôli čomu to hovorím je, že vlastne dajme tomu, keď toto chcem preniesť do fyziky, tak to ide, pretože fyzika prešla idealizáciu, to je ako iná zmena. To znamená, geometria aj fyzika istým spôsobom idealizujú, čo podľa mňa biológia ešte nerobí. Takže, alebo robí inak, alebo neviem, ako robí. To znamená, nie som si istý, čiže preniesť túto štruktúru do ľubovoľnej teórie, ktorá idealizuje, do chémie, a proste všade, kde mám kvantifikáciu, kde mám proste ten akýsi formálny aparát, tam je nájsť tú formu, ako nie je tak prekvapujúce, nie je tak nemožné. A samozrejme, biológia, to znamená, myslím, že ešte aj v ekonomii by to šlo. Tá biológia je ako veľká výzva, je to veľmi zaujímavé, ale si myslím, že tam sa odohráva iná dynamika, že tam akoby to, čo je podstatné, sa deje na iných štruktúrách, než táto subjektivita. Proste, že jednoducho tie tri ostatné dynamiky sú v biológii viac v popredí, ale je možné, že keď sa zameriame na takú úzkú oblasť ako genetika alebo niečo podobného, takže možná tam nejaké paralely ako budú, ale ako zatiaľ neviem. No. Možná v etológii, alebo proste vziať nejakú časť biológie a tam, ale ako
Je to. Dobre, ďakujem. Ja si teraz uvedomím, že asi mi preto napadla biológia, pretože to je asi kvôli tej Foucaultovej knihe Zrodenie kliniky. Vy sa tam ako obšmietate okolo toho Foucaulta cez toho Velázqueza kriticky. Skôr som teda myslel, ani v tomto kontexte teda toho, čo vás zaujíma, tak ten Velázquez sa tam samozrejme ponúka. Myslím, že tá kritika je asi oprávnená, ale skôr si myslím, že je zaujímavejšia vlastne zrodenie kliniky. A teraz ste mi vlastne to pripomenul práve preto, že on tam v podstate postupuje ešte ináč než v tých Slovákov veciach, a to je to, že sa zaberá tým kódovaným pohľadom, ktorý ten vedec akoby uvrhuje na ten. A to je to kľúčové slovo, ten kódovaný pohľad. Ale súhlasím, že asi je to oveľa komplikovanejšie, čo sa týka tej idealizácie a tak ďalej. Takže asi iba v tomto kontexte mi to preto napadlo. Ešte máš nejakú otázku? Už asi sme naplnili čas, neviem, zaujímalo by ma viac ešte k metóde a k tomu Wittgensteinovi, ale to je asi iné téma, ktoré je teraz. Možná nie sme posledný krát spolu a že tak, sa stretneme aj v tom Prešove, že vlastne pôjdem niekde, lebo s Vladom Sulákom sa spolu sme študovali, takže to je ako kamarád ešte pred revolúcie a proste ešte ako naozaj z 80-tych rokov, čiže to sme ešte boli ako skoro miminá, keď sme sa spolu stretávali. A zase Miro Marceli je môj ako vedúci doktorej ako dizertácie, takže vlastne to sú všetko ako starí známi. A znamená, Foucault je téma, ktorou asi sa bude musieť niekedy poriadnejšie ako zaoberať, ale ja mám zatiaľ také niečo, že ja sa snažím, proste ja používam matematiku ako akýsi testovací, ako lakmusový papierik. A keď mám nejakú filozofiu, tak si poviem, čo mi to povie o, dajme tomu, pojme priestoru, alebo o algebre, alebo proste o topológii, alebo niečom. A vlastne tie filozofické teórie, ktoré viem rozohrať na tej matematike, tak tým akoby rozumiem. A toto mám u Foucaulta, mám proste s týmto trošku problém, akože on je vlastne, povedal by som na tú matematiku dosť nevrlý, teda on ako tú matematiku vylúčil z tých svojich úvah a tým pádom s ním ťažko nadvezujem kontakt, takže. No, mne tá vaša kniha prišla v tomto zmysle viac Foucaultovská ako Heglovská, pretože od toho Hegla som cítil ten odstup toho, že sa bránite proste dať tomu nejakú ako zákonitosť. Hej, a Foucaultovská nie v tom zmysle tých, skôr to veľmi ako raného archeologického Foucaulta. A samozrejme tie metódy sú ako veľmi odlišné, ale určitým otázka je diskurs, forma jazyka a tak ďalej, to je veľmi komplikované takto to nejak zhrnúť. Nemyslím si, že postupiť ako rovnako, ale príde mi, že je tam určitá spoločná alebo veľmi príbuzná intuícia. To je to, alebo aspoň tak rozumiem tomu Foucaultovi, že proste on si vezme rôzne oblasti vedenia, ukazuje, akým spôsobom tie oblasti zobrazujú ten svoj predmet vedenia a medzi týmito formami zobrazenia nachádza epistemické vzťahy. Čiže zasa robí to zobrazenie zobrazenia. No? A v tomto mi príde, že tá intuícia je podobná, že sa bavíte o dvoch rozličných oblastiach, hej, geometria, výtvarné umenie, ale zjavne proste ja nemôžem sa baviť o algebre a geometrii, ale môžem sa baviť o nejakých iných príbuzných ďalších oblastiach, do ktorých občas ako aj zasahujete alebo spomínate. A nejakým spôsobom sa tam to, čo popisujete, to, čo ukazujete, sú v podstate určité epistemické vzťahy. Čiže čiste na tejto veľmi ako abstraktnej rovine, mi to príde, že tá intuícia je tam podobná, hoci metódy a záujem sú iné, samozrejme. No, áno, aj to uchopené, tak je to zvláštne, pretože čo ma prekvapilo v tej knižke nakoniec, ako som si to uvedomil, že vlastne mi tam úplne chýba romantizmus, romantické maliarstvo a klasicizmus, čiže osvietenstvo. Proste vlastne tie obdobia, ktoré sú Foucaultovské akoby hlavné, dominantné, centrálne, v tom mojom pohľade vlastne z nejakého pohľadu sú nezaujímavé a v podstate banálne. Že? Proste nechcem nejako sa dotýkať romantických maliarov, ktorých ako mám rád a všetko možné, ale
proste tam nie je, tá geometria, aspoň zatiaľ sa mi nepodarilo nájsť proste nejaké zásadné inovácie v tom geometrickom, technickom akoby. Ako napríklad baroko, hej, ako baroko je proste úžasné, baroko, tam tá geometria, ako toto iskry, to proste ako je veľmi, veľmi silne geometricky nabité a potom sa to nejak tak skľudní a potom zase prichádza impresionizmus a tá moderná, akoby až zase, takže je to, no ja možno že časom si nájdem nejakú cestu, alebo nie, lebo k tomu Heglovi ma proste dotlačili kamaráti, ktorí vlastne Vojta Kolmana a proste niekoľko ešte ako kamarátov, ktorí tvrdia, že to je tam jasné a ako to nepopriem a tak. A ťažko môžem poprieť a samozrejme aj z hľadiska svojej výchovy proste v tom marxizme sme vyrastali a marxizmus je vlastne nejaký odvar toho Hegla, takže de facto v tom človek vyrastal a zase možno ani Foucaulta nezapriem, lebo Marcelin som proste mal nejaké semináre a tak ďalej, čiže tam možno niečo v pozadí je, ale zatiaľ sa mi to nepodarilo uchopiť tak presne, že by z toho mohol byť nejaký text, proste je to niekde len v pozadí. Povedím si, že Foucault v nejakej prednáške hovorí o tom, že on jeden nikdy nevie, kde ten Hegel v pozadí na nás čaká, takže... Lepšie sa mu postaviť priamo. Nie, vlastne práve tu na v Prahe je skupina vlastne mladých filozofov, ktorí sa tým Hegelom seriózne zaoberajú a podľa mňa čítajú veľmi zaujímavo a je to proste úplne iný Hegel, než to, ktoré si spomínal z toho svojej mladosti. Takže aj to je podľa mňa veľmi dobré, že vlastne v tom prostredí to môže žiť inak a byť proste bohatší. Takže možno aj ten Foucault, že niekto preniesie Foucault na matematiku a keď sa to podarí, tak potom to začne byť niečo pre mňa to zaujímavé. Takže ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem, bolo to mimoriadne zaujímavé. Tak fajn, takže by to zastavené, dúfam, že to zastavené.